My ako Stredná odborná škola technická so zameraním na stavebníctvo z Kukučínky, z Košíc, robíme konferenciu Juniori na stavbu, ktorá sa uskutoční 19. mája a pozývame všetky malé, stredné, veľké stavebné firmy, aby prišli buď osobne, alebo sa pripojili cez živé vysielanie YouTube. Ukážeme vám služby digitálne, ktoré sme pripravili pre stavebný priemysel. Verím, že vás zaujmú. Zároveň tam budú aj služby tradičné, pomocné, stavbárske, ale aj so zameraním na energetické stavby. Takže registrácia je do 30. apríla. Zaregistrujte sa a príďte naživo alebo osobne a verím, že poskytnete nám svoj názor na to, či veci robíme dobre a či to robíme tak, aby ste boli z našich absolventov, či už počas štúdia alebo po ukončení štúdia šťastní.